Čaute ľudia, dneska sa vítam nového videa, dneska budeme hrať Colta, budeme ho hrať v duo showdownoch, budem rád, keď dáte like a odber a môžeme sa vrhnúť na to. Je teraz nová sezóna, skôr Demon sezóna. Zatiaľ mi z toho padol iba jeden skin. Máme Team Finks, ktorý má Mythic. To je celkom dobré. Tuto máme chestu, takže Power Cube môžeme rozbiť. Za Colta vôbec nie som dobrý, takže môj aim je vážne zlý. Tu je? Tam je. Kyťák. Kit uskočil a neskočil na mňa. Normálne na takýchto pohárikoch by ten kit skočil na mňa. Kde je tu jeho teammate? Dík. No tak ho na úplne vyplieskal. Jako 3200 damage alebo 2200 damage, neviem už koľko tam bolo. Na 0 powerov je celkom ako veľa. Ja na jednu tú strelu dávam 627. Koľko, neviem. Idem to vyskúšať. Ten Gengar dole. No, 612 dávam na jednu strelu. Tak. Piperka dáva ešte väčší. Zatiaľ sa nám nedarí, ale môj teammate je dobrý, takže sme trošku safe. Neviem. A prečo? Tá Piperka dáva moc veľký damage. Čiže mám tak 8000 damage na diaľku. Čiže každého tu dáva na jeden hit. Na čo ideš do stredu? Tá Piperka ťa dá na one shot. Jo. Piperka je najlepší Colt. Krásne. Ja. Máme tu Emsku. Čo spravil ten Finks? Tak sa zabil. No nič. Finks to predal. Jeden pohárik do 25. týru. Máme tu Stardrop. To bude asi nejaká pohárik. Nie, dobrá. A ďalší, no tak to bude niečo s Soblingou. Za chvíľu budeme mať kredity na Chestera. A vážne budem rád, keď dáte like alebo odber a zvonček, nech vám neuniknú ďalšie videá. Možno ešte natočím update Steel of Brainrot. Ak teda chcete Steel of Brainrot, tak môžete tu nechať 5 lajkov, to bude také znamenie. Budem natáčať aj Steel of Brainrot. A Build a Plane budem tiež natáčať. Teraz sa mi nechcelo, takže som išiel Bravo. Tuto si musím počkať na gadžetu. Keby som tam nevyplýtval tú gadžetu, tak už som mohol ísť na toho Franka. To by mohlo byť free damage. Franka. Alebo free damage. Prosím jeden. Áno. Ešte toho Franka. Áno, Koletka. Ja neviem, čo si ako o sebe myslíš, Kolet. Ale akože ty si... Ale to čo je? Je zo slovo 1500? Ja som mal plné, ona ma vypla. Ale aspoň teammate čaká, takže trošku to vie hrať. Tie powery. Dobre. Ja vlastne... Na čo? No tak túto to na kolegyňa zahrala, dobre. Ale to sa mi páči, že dala celkom aj veľký damage. Takže do top 2 by sme to mohli dať. No ten ďalší týr.
by som, Edgar s Hyperou a s Ultinou. Ešte raz prepája s gadgetov. Na to je ďalší Edgar s Ultinou. Na čo si po nich skákal, keď ťa vypnú? Alebo? A teraz som iba vyžral kill. To milujem. Keď tento laučku. Ja s Coltom na blízko nie som až taký dobrý. On po tebe ten Edgar skočí, ale vlastne ty máš 12 powerov, to je celkom dosť. Ale nemáš ani ten silver level. No a teraz musí Clancy poťahať. Na čo tu dávaš? Alebo tak, dobre. Musíš to dať. Čo robí? Tak to sme mohli dať. Keby nevyplýtval tú ultinu, až po mňu dal, keby prišiel Edgar, keby skočil na nás Edgar, tak sme to dali. Ďalší star drop, nič. Na 200 kreditov, tak budem mať Chestera. To mám nejakú odmenu. Star drop, normálny. Super rare. Čo mám k tomu povedať? Môžete do komentára napísať, ktorý skin sa najviac páči z tohoto eventu. Mne sa asi bude páčiť najviac Gus alebo Mortis. Nepočkal na mňa. Joj. To radšej idem naspäť. Zničím tú bednu. Tak. Vyžierka. Taký kemper, taký nie som ani ja, keď hrám veľké poháriky. No, že by som na veľkých pohárikoch kempil, to sa nedá povedať, ale s Dynamajkom na 50. týre jedna hra od Max týru, tak som musel trošku prekempiť. Máme dobrý skin na toho Stew'a. Potom, ako ja neviem, či sa mi chce ísť moc na stred, ale chcem to ísť skúsiť. Aspoň toto chcem rozbiť. Dobre som to rozbil teda. Ale aspoň tu máme dieru, takže potom sa uvidí. A môj teammate má celkom... Dobre, mám ju. Piperka. S 3 powerami a zult. Ja som nič nepovedal, ja iba takto to spravím a... No, tak tu som čo vôbec skúšal? A teraz by ma to na čapalky. Dobrá ultina. Do steny. Tu budem celé rozbíjať. Tak ona pôjde po mne. A bude niekde tuto. No tam je. Kvôli mojimi rozbitými kríkami som ju zistil. To ešte rozbijem, dobre. Tu už na tejto strane sú iba 4 kríky. Tá 5. To je predict. Ne, je tu málo. Tej Lily zostalo málo. Máme top 2. Jasne sa dá tu gadget. Poď, zahraš to. Nezahraš. Do plusu. No a myslím si, že pre toto video je to všetko a čaute.